Na svete fajčí približne 1,3 miliardy ľudí. Zo slovenskej populácie užíva tabak takmer 28% obyvateľov. Hoci každý viem, že fajčenie škodí zdraviu, no nie každý sa dokáže tejto závislosti zbaviť. 31. maj bol vyhlásený Svetovou zdravotníckou organizáciou za Svetový deň bez tabaku. A je to deň, kedy by sa malo upozorniť celosvetovo na následky fajčenia cigariet a následky užívania tabakových a podobných výrobkov. Druhý takým druhotným cieľom tohoto dňa je informovať verejnosť o dostupnej liečbe. Závislosť na nikotíne je veľmi silná a môžeme ju prirovnať k závislosti na heroíne. Nikotín je silná droga, ktorá je hlavným, hlavnou príčinou, prečo vlastne ľudia fajčia. Je to droga, ktorá spôsobuje rôzne chemické reakcie v mozgu, ktoré sú väčšinou príjemné. A táto závislosť má dve základné zložky, Je to zložka fyzická a psychická. Užívanie tabakových výrobkov vyvoláva príjemné pocity, napríklad uvoľnenie a opadnutie stresu. Fajčenie sa spája napríklad s posedením pri káve či spoločenskými udalosťami, avšak spôsobuje celú škálu chorôb. Negatívne dopady sú hlavne plúcne a na druhom mieste kardiovaskulárne, čiže ochorenia srdca a ciev a potom onkologické ochorenia. Pri liečbe od závislosti na nikotíne sa používa špeciálne určený liek, ale aj rôzne náplasty či spreje a psychoterapeutické metódy, ktoré sú účinné. A v súčasnosti máme na trhu dostupných niekoľko možností. Je to jednak farmakologická liečba, čiže lieky a nefarmakologická liečba, čiže nejaké iné možnosti. Najčastejšie je to náhradná nikotínová terapia. Liečba trvá približne 3 mesiace. Dôležité je, že človek sa pre ňu musí rozhodnúť slobodne a sám. Pasívne fajčenie a elektronické cigarety sú rovnako škodlivé. Skúsená lekárka Stanislava Potrebčiakova adresuje všetkým, ktorí chcú prekonať sami seba nasledujúce slova. Nikdy to nezdávať. Vždy sa pokúsiť prestať fajčiť, aj keby to bolo na stý pokus, ale raz to vyjde. Ak máte s fajčením problém, môžete využiť 31. maj, ktorý je Svetovým dňom bez tabaku, na bezplatnú konzultáciu s odborníkmi na klinike pneumológie a v v Univerzitnej nemocnici v Martine. Cieľom tejto akcie je hlavne informovať verejnosť o dostupnej liečbe v tejto ambulancii. Je to v podstate taký deň otvorených dverí, kedy pacienti môžu prísť v čase od 8. do 15. hodiny, môžu sa informovať o liečbe a môžu sa prípadne aj objednať na vyšetrenie. Záujemcom budú kladené otázky, aby sa stanovilo, či ide o závislosť, ktorá človeka ohrozuje. Podľa typu závislosti, aj podľa ich stavu sa rozhodneme o tom, že či je vhodné doplniť spirometrické vyšetrenie. Toto vyšetrenie nebudeme robiť úplne všetkým, pretože v dobe covidovej pandémie je to pomerne rizikové vyšetrenie, takže budeme sa rozhodovať, u ktorých pacientov je indikované.